Ideme si pozrieť. Nie, že Skúboj Ranuvej a Skúboj Ranuvej 2 to potom si dáme. Ale tak ideme. Co to je tohle? Nie, tu sú jasné jazda. Pozerám. Starýho. Ale chceme si povedať Asimster Vianoce. Andrej. Mami, Kým nie, my môžeme aj Tariho povedať. Kým dáte like, tak si pozrieme aj Tariho. A ideme na Asimester. Andrej. No, takýto zvuk nemá Igor. Lebo tam ho vidíme, kde je tá branka. Ale takýto zvuk nemá. Andrej, takýto zvuk tam nikto nemá. mami, Igor je tady. Můžu s ním jít ven? Ale. A všechny úkoly má... A takýto zvuk má Andrej. Aj oni? Máš hotové? Jo, všechny. No tak mi přines žákovskou knížku. No dobrá, No, tady máš. tu má... Tohle je co? 5 a poznámka, že byl drzý k učitelce kvůli jejímu kávovému zápachu z úst. Kaura z úst. To som by ja učiteľke neurobil. Ja chodím na vysokú, tak. A tobě už načisto, nebo co? Zapomeň, že vnějšek existuje. Budeš tady hnít, dokud nezhniju já. A ty jdi taky do prdele. Přečti tu učebnici 100krát a možná tě pustím vysrat se. Zmetku jeden pošahaný. Ak ešte nemáš vianočný darček, tak určite chod na asimister.shop. Nájdeš tam moje nové miky. Teraz som to... Ale chodte na www.asimister.shop. Není tam SK. Iba počkaj, ja si to... www.asimister.shop. Ideme si to oni. Každé www.asimister.shop. Na Google. Ideme to iba zistiť. No. Ideme písať. Hľadám písmena, žiadne, toto je počkaj. Poradne mi. Počkaj, a ideme, počkaj, pôjdem pomaličky. Počkaj, veľké veľa nemôžu. Počkaj. Asimister Shop. No. Sme tu. Počkaj. Čo? Veľmi drahé. No toto je veľmi drahé. A vravím, že dačo lacné od Asimistera.
Počkej, čistiaca smota. To potrebujem. Keď jazdíš jak blázen, Práza, Schumacher, tak vieš, zrýchlenie z 0 na 100 za 10 sekúnd. To ťa oprečí, hotový, ťa nepočí. To by som chcela ja. To sa opadne. Ale tak 5 dní. A vládnúci a nájdený všetkých. Fú, asi mister má také drahé. Viem, že to je šop, ale... Ukážem vám našu knižku. Geometria vám ukážem. Tetra, co, neviem to ani vyslovať. Chcete čo? Skúsim tam dať. Geomet tu je. Ale to nič, to mi nepomôže. Počkaj, ja tam dám matematika. Matematika, pracovný zošit, učebnica. Pane Bože. Počkaj. A ja vám ukážem. Kde to som zase? Nie takáto. Keď som bol prvák, tak som mal takéto. Teraz mám matematika učebnica. Nie to červené, ale to oni. Počkaj. Ale celý deň som riadila a vy sa najete a jebnite tam taniere. To vám bolo veľa umyť tie taniere, či čakáte na mňa? Učebnica Ja nie som služka. Učebnica matematiky. Druhá B, no. Konečne. No. A už sme tam na správnej strane. Otočte si to. Asi nie sme. Takúto učebnicu ja mám. Ale ja vám chcem ukázať. Naozaj. Teraz sme tam. Toto. Aj ty, Nikolás, prezlieť sa. Tento pohár, čo tu robí? Treba Ja nebudem kakať. naozaj tu na upratovať, čo robí. Ja nevládzem. Viete, moja mama. Ja vám aj to ukážem. Učebnica matematiky, oni. Mám úlohy a také veci. Toto mám spravené, že nič netreba robiť. No, že si môžem pozerať, že robím a pozerať. A ktoré nie sú asi.
pozrite. To je učebnica pre druhákov. No tu. A ešte toto, tu máme toto, ako vidíte. To je najlepšie, že ste druhák, chodíte do mojej triedy, alebo neviem, a ma poznáte. Pozrite ďalšie moje videjka. Huawei Smart. Preto, bo tak sa volá môj telefón. A celkom, aby sa mi tak volal môj telefón. Dá sa toto aj tu skrčiť. Uá! Uá! Je to vyrovnané. No. Čakaj, musím tlačiť toto. A ako vidíte, tu máme takéto, potom takéto, potom takéto, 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 takéto a takéto a takéto aj takéto, takéto aj takéto aj takéto aj takéto. My máme taške. To pôjde podľa 100, hádam. Podľa 95. A tu je 96. A koniec. Takto odzadu ideme pozrieť. Wow. Starý detko. Tu je psíček, tu je... Počkaj, ako sa volá? Predu. Správa. Zozadu. Čo vidia postaví. Zľava, neviem na to. Videjko, kým sa vám páčilo, dajte like. A keď budete dávať lajky, ja budem rada. Dáte 1000. Ak sa asi mu misterovi darí, ak som teraz pozeral Tariho, no, ale pozeral som Maja Mistera. Viete, ja som dal asi Misterovi 500 lajkov a už nevládam. To je žilenko. A ak sa aj Fizimu, aj Tarihovi, všetkým, ak sa darí. A ak darí, ja ho mám na mobile, ak ma pridať do Prajty les, no. Viete, ja som Maďar. No, tak som vám povedal, že neviem po slovensky, tak rozprávam tak, no. Teraz to poviem po maďarsky. Schuletet uloleket lulolent od šobace eket kulelos. Endiket ulovetu urfe lulos eg magyaros et gyvelyt, magyaros od isimistr f enkiu entudoelo lishubatok et kishvatse ek huleli shubala hadi magije el hedod bedalos. Ik fizi ik yodovayo esmeke ekereke teke matara kalbalos et you are ed magyaros Magyar mandíky, mені няňu, máni, mені romantík. No, toto bolo všetko. Ja budem rada, ak ste dali 1000 alebo
1500 lajkov a končí video. Čau. Čaute.